Ty vole. No, poď. Ahoj. Čau. Mám ti povedať niečo skrátke, či nie, či čo? Nie, nemusíš. Jo, len meno. Marta. Zrkadielko. No, počúvaj. To je automat, hej? Musíš naštartovať, darling. Počkaj. No môžeš, jasné, bo budem sa rozprávať, tak? Počkaj. Ešte? Dobre, výborne. Nie, ešte som také nešoferovala. Že... Je naštartované. Už to bolo všetko? Ale jasné. To je ako prvý sex, to je, vieš, to je všetko? To je všetko? No to je všetko. Ja musím zapasať, by som sa mohla. Musíš sa zapasať a potom to dáme do dečka. Toto je elektrické auto, Marti. Áno. To znamená, že to nemá, vieš, akože hulákajúci motor. Ty si na hulákajúce motory? Áno, áno, áno. Ty si taká benzíňačka, však? Ináč to bolo moje prvé auto, Smart. Fakt? Veľká nostalgia. Jej, ale tak to bolo kedy? Ty máš, to bolo... No, som najstaršia. Ale prd, nie si tak stará ako ja. 26. Počkaj, ty si z báb naozaj reálne najstaršia. Áno. A aj to pociťuješ takže ako handicap? Nie, ale som to dneska už využila, že ma museli pustiť sadnúť a tak. Máme tu takú malú dôchodkyňu. Ty si vlastne miska dôchodkyňa. Áno, pusti áno. Dečko. Dobre. Veľmi dobre ti to ide, výborné. A ináč nebojíš sa? Teba? Šoferovania, áno. Vieš čo, sme tu na takej bezpečnej ceste, našťastie, takže myslím si, že je to úplne v pohode. To pôjdeme naozaj 20-30? Pôjdeme, aby sme sa stihli rozprávať. Ty vieš aj šoferovať, aj rozprávať? Ja viem robiť veľa vecí, ale to sa nehovorí za volantom, vieš, to by sa asi nemohol. Veľa vecí naraz. Áno. Kde budeš ty o 10 rokov podľa teba? Kde budem, to už budem mať určite deti. OK, to je dobré. To som veľmi chcela. A vieš čo, mám troch psov, tri mačky napríklad. Takže možno sa to rozrastie, uvidíme tiež. A ty si pes alebo mačka skôr? Aj. Aha, lebo ty máš, skôr by som povedal, že máš ten mačací look. Áno, taký ten, že... Mačky sú inteligentnejšie, však? Mačky sú vychcané, úprimne. Nemám na to lepší výraz. Áno, to je pravda, to je dobré slovo. To je dobré slovo na to. Je to tak. Vieš, že pes je taký degeško, taký... Áno. Mačka je milá, len keď potrebuje. Ako žena. Nie. A ináč neviem, akože úprimne, ja mám tak veľa záľub a záujmov a tak ďalej, že uvidíme. Ale myslím si, že pre mňa bude asi tá prvorada tá rodina. Ako miska by si chcela zachrániť svet, alebo skôr ho zničiť? Samozrejme, zachrániť. Zachrániť. Ale v prvom rade asi, ja som išla tak reprezentovať trošku babi fajterky, babi bojovničky. Ty si fajterka? No... Nedá sa to tak povedať, lebo nie som profesionálka. Jasné, ale ideš do ringu? Amatérsky sa venujem tajskému boxu. Wow. A hlavne som schudla asi 15-20 kg za posledné 3 roky, takže... Takže ty si bola taká trošku bambulka? Áno. Bambulka? Celý život. Celý život a takto si sa dala do shape-u a zrazu si na miske. Áno. Nech skapem! No dobre, tak prídeme ťa povzbudiť na tvoj prvý zápas. No ja dúfam, neprídeš si zasparovať inak so mnou? Vieš čo, bojím sa, že by som dostal od teba nakladačku, takže úplne som si nie istý, že či by som to dal. Prečo zatočíme do kruhu, poďme sa. Pretože tak, ideme driftovať, teraz driftujeme, vieš. Poďme si... driftovať s automatom, ok? Poďme! Mein Gott. Môžem naraziť do ňa? Môžeš zastať. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne, bolo to veľmi príjemné.